Takže u ďalšieho videa volám sa Rajt a u ďalšieho videa vám zdravím. Si 14 je to druhé video a FC Barcelona ide proti Grenade na FC. To bude boj. Tak ideme na to. Ja 20 minút vám dám. No. Pekne si takto prekombinujem a teraz pôjdeme dopredu. Pozor na to. Prekopka. A vedľa do auta to išlo. Takže musíme nejako ich napäť. Remíza bola s Realom Madridom, to ste videli. Ten prvý video. Pekne, teraz to musíme prekombinovať a už to naperem. Krásna strela. Jo, pomáham, poď sem! No, vykopáva. Kde je to? A hlavička. Pozor na to, majú stále oni. Máme my. No, nevrám, že ho nevidíš, lebo ho vidíš. Tak pekne, to bolo pekne. Musím to nejako prekombinovať. A naperem. Požár, bohlasím. Pozor na to. A, petička. A krásne, teraz skúsim ešte vystrieť. A, to bola zlato. Nie, to bola dobrá. Góla je tam. Messi. Leo. Presne tak. V 11. minúte Messi, perfektne, keď už neviem, keď už zápas zaspal. 20 minút, OK. Nebol, veď čo tu zase trepeš? Messi zase fábuje. Mám tých dobrých hráčov, také... šmíkačky. Pozor na to, teraz musím... Jak chcete tréningy, tak mám... Pozor na to! Á, krásne vybehol Vítor Valdés. Tak to prekopnem. Je tam niekto? Á, není. Krásne, priame. No to útoku, poď, Messi, poďme, to musí byť gól, prihraj Neymarovi, či to je a to? Není z voleja. Neymar nedal. Hrozné. Krásny gól, keby to bol. To by bol krásny gól. Neymar, Messi, to bolo ťažké spoluhráče. Messi, Neymar, teraz to zestiajú a krásne. A pozor na to. Musím treba nejako vykomplikovať. Bude aj live stream? Ó, šmíkačka ideme zás dopredu. Ženie nás, to musí byť prihrávka dopredu. Teraz ide Messi. Prihráva. Xavi prihráva tiež do útoku. Musím to prihrať ešte Pedrovi. Pedro bude centrovať. No nič mi nezabráni, to je tiež pravda. A volej! Zás veda. No takže ja sa s vami učím. Vyhral som 1-0, no